Happy je systém nábytku určený pre deti a mládež, v ktorom nájdeme niekoľko praktických elementov zaprojektovaných s myšlienkou o náuke a odpočinku našich detí a rovnako aj na odkladanie predmetov rôzneho druhu. V tejto kolekcii sú použité len jasné farby. Bielý smrekovec Sibiu v spojení s delikátnymi prvkami buku Iconic, vytvárajúci v tento spôsob veľmi naturálny a jemný efekt. Charakterizujú a odlišujú sa výraznými výrezmi, ktoré plnia úlohu úchytov. Vďaka tomu z nábytku nič netrčí a je to tak omnoho bezpečnejšie pre naše deti.